Ahojte, vítam vás pri ďalšom videjku, ďalšom výkladovom videjku. Dúfam, že sa rozkašľujem ako na mojom včerajšom videjku, kedy som celý deň nekašľala, ale na tom videjku som musela začať strašne kašľať. Tak, dnes som si povedala, že začneme výklad kariet tým, čo sa nám manifestuje v živote. A nejak mi tu zostali v ruke. A to radšej zakopem zase. No a potom sa pozrieme na to, aké pocity to má a aké archetypové energie nás v tom vlastne ovplyvňujú. Čiže sa pozrieme na to, ako nám mužská energia manifestuje náš život a ako nám ženská energia, naše pocity vytvárajú naše vnútro, našu dušu. V rámci tohto archetypového odkazu, ktorý nemá nejaké časové obmedzenie a to mi tu zostala ešte. Nejak sa nám toho tu veľa manifestuje. Aj keď nevyzerá to moc dobré. Ale to väčšinou vždy tak tieto karty vyzerajú, že nie je to veľká sláva a zrazu človek zistí, že to je celkom dobrá správa. Takže uvidíme. Niekedy nie je rozhodujúca ani daná karta, ale kontext tej karty. A tento náš nepriateľ nie a nie nabrať kontext. Pozerám, že vlastne vy ho nevidíte. Takže asi ho dám sem, aby ste ho videli. Nášho nepriateľa. Takto. A trošku tieto karty posunieme. Hej, ešte ich vidno. Dobre. Takže ideme na tie archetypové energie. No. A som si tak dúfala, že budem vykladať a bude vonku krásna búrka. A zatiaľ nič, len tie teploty. Ale zase teplo očisťuje. Takže ak ste rozmrzení, ak ste nervózni, ide niečo von. Ak ste smutní, nahnevaní. Takže čo nám tu ide von? Dobre. Toto nám tu bude stačiť. Ups. Spadlo nám srdce. Dúfam, že vám niekto nezlomil srdce momentálne. Čistia sa aj tieto energie. Ale ja to skôr cítim, že sa čistia tieto energie skrz detstvo. Skrz vlastne zlomené srdcia z detstva. Lebo tam sme si vytvorili naše nejaké základné predpoklady, alebo vytvorili si nejaké zranenia, ktoré nám vlastne v dospelosti len tí druhí ľudia zalatávajú, alebo proste majú zaplniť. Ale keďže často zistíme, že naša predstava o človeku a ten človek je rozdielna vec, tak sa to nedieje. Žiadne záplaty nejak nefungujú. A momentálne
ani naša duša niekde spolupracuje a snaží sa držať v sebe pocity. Jediné, čo nám vypadlo, bola tvorivosť a teraz nám vypadlo povzbudenie. A nejak momentálne ani nemám chuť viac kopať, ale patrilo by sa dať aspoň 4 pocity, keď máme 4 riadky kariet na manifestovanie. Ale teda tie pocity nie a nie. Nie a nie sa dostať z toho vnútra. Tak ono... dobre, super. Takže... mám taký pocit... vidíte, dobre. OK. Necháme si tieto. No a ešte si tam hodíme teda tie archetypy. Ako nás ovplyvňujú archetypy v rámci pocitov. Čo za podvedomé energie, alebo čo za energie, ktoré my vlastne nevnímame, čo si neuvedomujeme z našej duše, sa vydiera na povrch. To je naše pocity. Takže, toto by sme mali. A ideme to teda zinterpretovať, čo to tu vlastne máme. Takže, pardon za kašel. Dom a vdova. Vdova, nejaká smútiaca žena. Alebo nejaká žena, ktorá netvorí, alebo zrovna nežije šťastným životom. Pokiaľ sa cítite prázdni a nenaplnení, otvorte sa životu a verte, že na vás čaká niečo pekné. Čiže si tu nejak manifestujeme nenaplnenie a prázdnotu. Nenaplnenie a prázdnotu a tá ženská energia tej vdovy hovorí o tom, že je to prázdnota našej duše. Že to nie je prázdnota toho, čo vytvárame navonok, že vlastne ten dom mať môžeme, ale máme v ňom prázdno. Pretože nám chýbajú tie naše pocity, tá naša duša. A tuto už máme ženu v tých tvorivých energiách. A tam vlastne pozrieme ďalšiu energiu. Pokiaľ ste prekonali nejakú traumu, snažte sa otvoriť životu, dôverujte si, pestujte si vlastný pokoj a doprajte si radosť. Čiže tuto je to uzatvorenie a tuto je už to otvorenie sa niečomu novému. A vlastne to uzavretie vzniklo preto, lebo tam ako keby nastala nejaká krádež vašej duše.
Niekto vám zobral vaše pocity, ako mne tu spadlo to srdce, hej? Možno to bolo v detstve. Nejak ste vlastne museli žiť bez seba, bez svojich pocitov. A potom ste si povedali, že dosť, ja nejdem žiť tie staré vzorce z toho detstva, z tých predchádzajúcich traumatických skúseností a rozhodli ste sa zničiť túto štruktúru, ktorú máte v rámci svojho vnútra vytvorenú. Pretože ľudia, s ktorými sme často, sa otlačajú do nášho vnútra a nechávajú tam vlastne svoj spôsob myslenia, svoj spôsob cítenia, svoj spôsob prejavovania sa vo svete, svoj spôsob, akým si oni vytvárajú vzťahu, tak v rámci detstva alebo toho spoločného súžitia. Naučia nás, ako sa vytvárajú tie vzťahy, čiže môžu nám takto zdeformovať vzťahy. A preto je také dôležité vedieť alebo rozlišovať, akými ľuďmi sa obklopujete, pretože najskôr zo začiatku môžete byť ostražití, ale ako idú roky, tak sa vlastne popri týchto ľuďoch meníte. A zároveň vy meníte aj druhých ľudí. Čiže môžete sa aj vy v rámci svojich negatívnych vzorcov otláčať do iných ľudí. A táto správa je naopak, takže uvidíme, čo nám tam zíde. Tak sú to karty hneď za sebou. Máte skvelé schopnosti a vedomosti. Ale keďže je to naopak, ako keby ste vy o tom pochybovali. Že ste schopní toho vlastne pretvoriť svoj život. Aj keď vlastne táto karta písara je tu správne, ako v správnej pozícii. Jeho temná stránka je manipulácia s faktmi alebo plagiátorstvo. Čiže, teraz už nepamätám, ako mi vypadla, ale mám taký pocit, ako keby vás niekto presvedčil, že vlastne vy nemáte potenciál na to premeniť svoj život. Alebo zmeniť niečo vo svojom živote. Alebo že sa to proste nedá. Lebo často si ľudia myslia, že proste oni takí sú. Oni proste ten nešťastný život je predsa tá ich osobnosť, to akí sú. A to sa predsa nedá zmeniť, lebo budú niekým iným. Čiže je dobré dopriať si určitú flexibilitu aj v rámci toho, kým ste, lebo táto tvrdosť a nemenosť vedie často k duševným poruchám. Nechcete vidieť, čo sa v skutočnosti deje, mali by ste zmeniť uhol pohľadu a prístup k životu. A presne tuto už ako keby tým, že neveríte v ten svoj potenciál, tak sa vám tu ukazuje, že nechcete vidieť, čo sa v skutočnosti deje a zmeniť ten svoj prístup. Nechcete sa zmeniť, lebo neveríte, že sa môžete zmeniť. A tuto nám hovorí aj to božské dieťa o tom, že treba tamto vzťah s Bohom a spojenie s Bohom. Čiže spojenie s niečím vyšším, ako ste vy. Aby sa vlastne mohol pretvoriť váš život, lebo vlastne tieto karty manifestácie hovoria o tom, že vy môžete mať krásne vybudovaný život, ako tento dom, ale chýba v ňom naplnenie. Chýbajú v ňom tie vzťahy. Chýbate v ňom vy. Vaša autentickosť. Je tam len proste kopa negatívnych vzorcov, ktoré vás nutia nedôverovať sami sebe
a netvoriť v zhode s vami. No a čo sa týka pocitov, tak prvá karta vlastne vypadla tvorivosť. To vypadlo hneď. Že pokiaľ vlastne vy netvoríte a nejdete do tých energií blázna, čiže nejakého prejavovania sa emócií a proste pomáha ľuďom vysmievať sa absurdite a falši. Čiže proste nejdete do toho vysmiať sa tomu, že všetky tie negatívne veci, ktoré vám nastrkali ostatní do hlavy, proste sú absurdné a falošné, tak sa neposuniete ďalej. Hej? Tá duša volá po tej tvorivosti seba. To je tvorivosť seba, pretvárať svoje vlastné štruktúry, svoje vlastné myšlienky, pocitové nastavenia a vôbec začať si uvedomovať, že máte nejaké pocity a hlavne potreby, lebo vtedy vlastne tam je tá určitá naplnenosť aj tých potrieb. Tuto to vidím ako také povzbudenie, hej, ktoré súvisí aj s tým vašim odhodlaním, že sa teda posuniete nejak. A vidíte, toto je spojené s tým, že si uvedomujete tie vedomosti a múdrosť, ktorú máte. A zároveň tu idete potom do toho nadšenia. Čiže začínate riešiť tie bežné problémy. Ale ten stres vám spôsobuje to, že máte problém s tou svojou energiou Samaritana. Že vlastne všetci okolo vás potrebujú vašu pomoc a vy nemáte na to energiu. Lebo sami ste tu riadne na tom zle. Chcela som povedať niečo horšie, ale nejdeme až takto. Možno časom. Ale jednoducho je tu čas pre vás. Je tu čas pre vás, pretože aspoň teda v tej vašej duši je to nadšenie, je to povzbudenie, je to niečo, aspoň tú dušu vidím v takom tom príjemnom nastavení, že ideme niečo, hej, zmeniť. Tuto v tej manifestácii to škrípe, hej, že nevidno to potom navonok. Ale to je dosť možné preto, lebo vy si myslíte, že navonok to bude vidieť tým vašim samaritánstvom, hej, že vlastne, že tým, že čo budete dávať druhým. Ale tá manifestácia nemá byť o tom, čo dávate druhým. Tá manifestácia má byť o tom, že ste šťastní. Čiže tuto na tejto strane presne toto dieťa a šťastie by malo byť prevrátené. Mali by ste si manifestovať všetky tie nápady toho vnútorného dieťaťa a byť v tom šťastný. Ale keďže vy si neuvedomujete tú hodnotu toho, že vlastne treba manifestovať to šťastie a to svoje vnútorné dieťa a potom vlastne uvidíte na druhých, teda ak sú voči tomu otvorení, že sa vyhrievajú vo vašom ako keby slniečku toho vášho vnútorného dieťaťa a vášho šťastia a sú pri vás spokojní a radi s vami trávia čas. Ale môže byť aj tak, že vlastne ste v spoločnosti ľudí, ktorí nemajú záujem o to, aby vás videli šťastných, ale ťažia skôr z toho, že ste rovnako nešťastní ako oni. Lebo keď vidia ľudia šťastného človeka, tak ich to znepokojuje, lebo vidia, že je možné byť šťastný. A potom ich to dostáva do nekomfortu, že vlastne oni by mali so sebou niečo robiť. Oni by mali nejak hýčkať to svoje vnútorné šťastie a nehyčkajú.
a nehyčkajú ani svoju dušu. Čiže zase sa dostávame k tomu, rozlišujte, v akej spoločnosti ste. A či vás táto spoločnosť dusí, alebo necháva rásť to vaše vnútorné dieťa. A pokiaľ vy ste v strese z toho, že vy ste zrazu šťastní, alebo to okolie vám dáva pocítiť, že ten stres z toho, že ste šťastní, tak nie ste dobré. A treba sa posunúť ďalej, možno aj na úkor toho, že budete chvíľu sama, ale tomu moc neverím, pretože to vaše vnútorné dieťa a to šťastie niekoho určite zaujme a pritiahne. Takže teda ako také sú zákony tuto platiace, hej, tej príťažlivosti a takýchto podobných vecí. Takže to by boli energie tento týždeň, zrovna aj k splnu. Tak majte sa krásne a zase na budúce bez kašľania. Ahojte.